Pre nízky predajné ceny bujakov a vysoké ceny celятов jak osnovnej siroviny, produkovateľov tej fajty statku u našej žemi jest vše menej. Хлів Михайла Новотицького рестура після 40 років перший раз остав праздний. Держава обіцяла veľa, že bude i do Turskej, i do Kíny, i do Európy máme vývoz, ale od toho vypatra, jak hvaria, da poviem, obećanje, što je jednom radovanje. Celjata strahovito drahé. Ja bih še dovol so človekom, od ktorého kupujem, hvari, že celjata hvari od 600 do 650 eur. Jedno celje. Znači, da budu poljadni papiri, da možeš všetko prijaviť normalno. 650 eur i da ho človek priveže. A jeden vykarmený bujak, keď porahujeme po euro 80-90, od 500 kg von 900 eur, hej. I gdje tu dajaký rachunok, ne vidim dajaký rachunok. Za dajaký 350 eur nie možeš bujaka vykarmiť, hej, dom toto, hej. To treba 15 mešaci karmiť. Nakupci boli tu, či to ti odkaľ boli, či z pazaru, či ne znam, že da su odniesli po 210, 215, a ani ne pokonča paperi, tada ne možeš veľo raz problem, že nie riešený, nezňatí bujaci zase, pa tu súd prichodzi, pa koji šta také. A ne možeš dobiť ani to tí 15 000 po harlu. Co nám môže byť dajaký, keď predám do roka 10 falati, to mi môže byť i čistý zarobok, to tu co mi dá država. Preto produkovateľe patra predať len bizovným odkupovačom, ktorým zo odvitujúcu papirológiu umožľivia dostávanie tých subvencií.